Áno. A pokiaľ máme nejaké orgány alebo miesta v tele oslabené, či už geneticky, alebo nejakou predchádzajúcou chorobou ťažkou, alebo úrazom, operáciou podobne, tak tie toxíny majú tendenciu práve na tých miestach sa usadiť a tam potom spôsobovať problémy. Hej. Čiže poviem príklad, reumatoidná artritída, tam keď sa toxíny dostanú do synoviálnej tekutiny v kĺboch, tak na tej bunečnej úrovni oni obalia membránu bunky a naše telo je vysoko inteligentné. Naše telo v podstate, každá jedna bunka komunikuje s ostatnými. Hej? Čiže tam je neustála komunikácia, vysielanie signálov. A napriek tomu, že táto bunka vysiela signály von, oni sa von nedostávajú. Bo je obalená. Tak. A imunitný systém vtedy začne rozoznávať tieto bunky ako cudzorodé telu cudzie a začne ich atakovať. Rozumiem. A toto je presne, že toto je podľa ajurvédy, alebo v ajurvéde je taká tá príčina alebo začiatok všetkých autoimunitných chorôb. Nespoznávame si tie bunky.